Blahoželáme Gombimu. Bol to zase, dá sa povedať, bezchybný výkon, ako by si sa ohodnotil ty? Áno, určite. Začal som veľmi dobre. Znova som viedol na začiatku hneď 3-0, čiže potom sa aj ľahšie hraje. Človek je potom taký viac uvoľnenejší a diktoval som tempo, dá sa povedať, veľmi dobre. Som hral medzihre a hlavne aj returnoval. Krištofovi moc nepadal servis, väčšinou vyšiel cez ten druhý servis, tak som chcel vytvoriť viac tlaku a čo sa mi aj podarilo. Dá sa povedať, že prvý set bol jednoznačný a v druhom sete, tam na začiatku som trošku zaváhal, tam som zbytočne vymýšľal rôzne údery, dal by sa povedať, že prekombinoval som to, alebo že som to udržal ten prvý gém a potom sme sa ťahali trošku a boli vyrovnané gémy, ale v tých dôležitých stavoch som zahral veľa lepšie, tak preto som aj zase išiel do vyššieho vedenia a potom som dotiahol zápas do úspešného konca. Krištofovi si v jednom momente aj pochválil, že mu vychádzali stopbaly. Si zabehal trošku? Áno, určite. Ako, dá sa povedať, že stopbaly boli u neho bezchybne. Mal 100% úspešnosť po stopbaloch. Preto som ho pochválil, lebo zahral 3 vynikajúce dropshoty. Ale tak nič sa nedá robiť. Tak mladí potrebujú s nami viacej asi sparingovať, aby si zvykli na to tempo. A potom určite sa budú zlepšovať. A keď si na to zvyknú, tak pre nich to tempo nebude mať o problém. Keby si mal vybrať súpera do ďalšieho kola, Lukáš Klein alebo Filip Horanský? No, mi je to jedno, nech vyhrá ten lepší. Samozrejme, Luky je vo vynikajúcej forme, tak dá sa povedať aj Filip. Vždy hrali vyrovnanie proti sebe a uvidíme, že kto dnes bude lepší. A nech vyhrá ten lepší a zajtra si zmeriame sily. Ďakujem pekne. Ďakujem.